Jo, poďme na to. Tieto hry ma dosť bavia, tak ja môžem ísť aj v týchto hrách na Paralympiádu. Tak dneska spoločne prejdeme na druhú stranu touto mačkou. Nesmie nás zraziť žiadne auto. Pozor. Zastaňte. Nejdeme naspäť. Ideme, výborne. Naspäť. Pomaly. Ja som postihnutá mačka. Poďme, ideme. Naspäť, stihneme. Nie sme tak rýchli, ideme teraz. Poď, nestihneme. Autobus by nás sejmul. No poď. Ideme, teraz. Nechcem, aby nás zrazilo. Sme blízko, poď, bež. Dobre, výborne. Je to tam na prvý pokus. 62 sekúnd, 87 stotín. Fantastické. Mačka dobehla do cieľa.